Muž sa večer postaví pred ženu a začne ukazovať svalstvo. 80 kg dynamitu máš pred sebou, drahá. Žena sa pousmeje. A čo z toho, keď zápalná šnúra má 5 cm? Blondínka volá informátorovi na lietadla a pýta sa ho. Neviete, koľko trvá cesta zo Slovenska do Paríža? Sekundičku. Ďakujem, Dovi. Tak čo, Dežo, už si našiel prácu? Našiel. Ale pretože som poctivý človek, tak som ju aj hneď vrátil. 25 výročie manželstva. Drahý, čo dostanem ako darček k výročiu? Kúpil som zájazd do Španielska. Príjemne prekvapená manželka sa pýta. Taký pekný dar, a to len k 25. výročiu. Čo také by si mi asi kúpil, keď budeme mať 50. výročie? Pôjdem ťa vyzdvihnúť späť. Mama kričí na malú Vierku, ktorá sa pri jedení zababrala. Ty si ale prasiatko. Vieš vôbec, čo je to prasiatko? Áno. Dieťa veľkej svine.